Slovenská televízia uvádza dvojdielny americký film 10 božích prikázaní. Prvá časť. Žil raz jeden muž, ktorého meno si rovnako uctievajú Židia, kresťania i moslimovia. Narodil sa v otroctve. Pochádzal z ľudu, ktorý 400 rokov držali v zajatí v krajine egyptských faraónov. Viedol vzburu proti najväčšej ríši sveta a zanechal nám morálny zákon, ktorý obstál tisícky rokov. Volal sa Mojžiš. Faraón vám zoslal samotný Ra. A čo znamená? Blížia sa nebezpečné časy. Pre vás aj pre Egypt. Tou hrozbou je dieťa otrokov. Dieťa, ktoré sa stane egyptským princom. A potom a zvrhne oboch. Koňa aj jazdca. Kde mám to dieťa hľadať? Chlapec? Aaron, máš brata. Hej, no... Zabite všetkých novonarodených chlapcov! Je to príkaz faraóna. Nedovolím, aby ho vzali. Čo urobíme? Košík. Rýchlo. Košík. Schovám ho do rákosia pri rieke. Tišie, Lepák. Ak ťa chytia, zabijú. Obetuješ ich životy za jeho. Musíme sa rozdeliť. Vy dvaja, poďte tam. Všetci za mnou! Musíme prejsť na druhú stranu!
Odpusť mi. Odpusť nám. Vlastná matka ho nechala unášať Nílom, kde ho našla princezná z kráľovského dvora. Rozum? Je to syn otrokov. Na tom nezáleží. Mala som ho nájsť. Faraón dal všetkých takých chlapcov zabiť. Pristilo sa mu, že jeden z nich povedie vzburu proti trónu. Vlastne som nenašla ja jeho. On si našiel mňa. Nesmieš ho nechať žiť. Dám mu meno Mojžiš. Čak je práve on predurčený zvrhnúť faraóna. Ak má dôjsť mene moci, ak je tento chlapec budúcim vládcom, ak je vyvoleným, prinesie bohatstvo a moc tým, ktorých pokladá za svoju rodinu. Zachránila si ho. Musí to vedieť. Musí vedieť, za čo nám vďačí. Pošli niekoho za otrokyňami, že hľadáš dojku pre novorodeniatko. Jeho matka sa prihlási. Ak je to pasca? Musíme to skúsiť. Kvôli nemu. Povedz jej, že dieťa si vezmeš späť, keď to bude bezpečné. Dovtedy nech sa oň stará, ako by bolo jej vlastné. Keď vám ho zasa vrátim, sľúbte mi, že mu poviete, že aj toto je jeho ľud. Nie, nie, nie. Princeznej sa narodil ďalší syn Menerit. Mojžiša však nemilovala o nič menej. Dajte do toho celú silu. Ešte raz. Bratia vyrastali ako privilegované deti a viedli ich k tomu, aby raz zaujali miesto medzi mnohými princami Egypta. Pri výučbe ich zoznamovali aj so skrytými tajomstvami domov mŕtvych, boha slnka Ra a mnohých ďalších egyptských bohov. Mali by ste si zakryť nos a ústa. Princ Mojžiš? Hej ty, do práce! Človek je len schránka, ktorej vdýchnu život bohovia. A keď mu ten dých vezmu, zostane iba toto. Koľko je na svete bohov? No, bohov je toľko, koľko je národov a koľko je ľudí. Kto ich stvoril? Myslím, že tej otázke nerozumiem. Odkiaľ sa vzali? Skrátka sú súčasťou prirodzeného poriadku. Hľaďte na oblohu dlhšie a čo sa zrazu stane? Hviezdy začnú vytvárať obrazce. A týmto obrazcom je možné porozumieť a predvídať, ako sa budú časom meniť. Ste egyptskí princovia, nie barbari. Tieto veci musíte vedieť. Nie.
Lojálnosť je úctyhodná vlastnosť, princ Mojžiš. Ale mali by ste držať na úzde svoju výbušnú povahu. Vráť sa! Po celý ten čas chlapec nevedel o temnom tajomstve svojho pôvodu. Musím mu to povedať. Prečo musíš? Alebo som to slúbila. Zabijem ťa! Vždy si vedela, že ty a Menerid nie ste bratia. Aspoň nie pokrvní. Viem, že ste ma adoptovali. A žiadni bratia si nikdy neboli bližší. Ale teraz sa musíš dozvedieť aj to ostatné. Mojžiš. To je tvoj otec. Som Jochebed. Tvoja mama. To je tvoja sestra Mária. A to je Áron, tvoj starší brat. Keď si sa narodil, nemohli sme si ťa nechať. Bolo to nebezpečné. Nemohli sme inak. Ja som ťa pridájala, až kým si nezačal chodiť. Potom som ťa vrátila jej. Prečo? Chceli sme ťa zachrániť a dopriať ti lepší život. Chceli sme, aby aspoň jedno dieťa malo viac než toto. Vzdali ste sa ma. Pretože sme ťa milovali. Och, synček. A dieťa moje. Princezná slúbila, že ti budeme môcť povedať, odkiaľ pochádzaš. Chceli sme len, aby si to vedel. Potom na nás môžeš zabudnúť. Leží muž, ktorý nás sem doviedol. Jozef. Jeho brat ho predal do otroctva. Napokon sa z neho stal faraónov hlavný radca a priviedol nás sem do Egypta. Ale keď faraón zomrel, zotročili nás a držali nás tu. Počuješ to? To je vietor z púšte. Tam, odtiaľ sme prišli. Ľudia často rozprávajú o sláve Egypta. O tom, čo Egypt postavil. Ale všetko to vzišlo z potu nášho ľudu. Je to postavené z našej krvi. Je jedným z vašich bohov? My neuctievame mŕtve telá. Ani keď patrili slávnym. Kde sú vaši bohovia? Tí egyptskí ich porazili? Boli časy, keď sme verili v Boha mocného a jediného. No celé tie roky neprehovoril. Je mŕtvy? Niektorí to vravia. Nie. Nie, to nie je pravda. Kde teda je? Čo pre nás urobil? Prečo dopustí také niečo? Nepošlete ma preč, aby som tam žil? Ako otrok?
Si egyptský princ. Tvoj život nebol zachránený bezdôvodne. Čaká ťa skvelá budúcnosť. Zabudni na dnešok. Bol to omyl. Alebo zlý sen. Áno. Áno, bol to zlý sen. Do rána naň zabudneš. Ty patríš sem. Tu si sám sebou. Vidíš tam malého otroka? Potomka nejakého pastiera z púšte? Alebo vidíš princa, ktorý sa jedného dňa môže stať faraónom Egypta? Ožeň sa a postav si vlastný palác, Mojžiš. Alebo sa pridaj ku mňa o kús život vojaka. Hej, možno časom. Poď do púšte, kde zákony stanovujú bohovia. Mestský život je pre slabochov. Čoho je to boh? Smedu, hladu a pomalej smrti nie vďaka. Mne sa mesto páči. Je tu všetko, čo človek potrebuje. Idem pripraviť mužov na prehliadku. Zabudne na púšť. Viac ti pristane knižnica. Alebo kúpele. No poď sem. Nepáčim sa ti, čo je? Nie, nie, prosím, nie, zľutujte sa nad ňou. Poď mi z cesty, poď mi z cesty, špinavec. Veľmi vás prosím. Môžeš sa dívať. Budem ešte milší. Nechaj ju. No, princ môj. Vrabím ti, nechaj ju. Je to otrokyňa. A choď. Hej, čo na tom záleží? Bude sa jej to páčiť? Prečo si to urobil? Prečo si ho zabil, keď trestal otroka? Bol som veľmi nahnevaný. S nikým nemožno takto zaobchádzať. Našli to telo. Faraón prikázal, aby ťa zatkli. Musíš odísť. Nedovolím im to. Nemáš na výber. Musí okamžite odísť. Prečo nejdeš za svojimi otrokmi? Nechcem im robiť ťažkosti. Nie, radšej ich robíš nám. Poď už. Mal som tam stáť a prizerať sa. Bola to otrokyňa. Bež, chod si na púšť a umri. A kým budeš umierať, myslí na to, čo si zahodil. Myslí na osud, čo ťa tu čakal. Nájdem ťa a prinesiem ti jedlo a vodu. Nie, nesmieš kvôli mne riskovať život. Sme bratia, nezabudni. Už nikdy ťa neuvidím. Nedokážeš tam prežiť. Ty, práve ty. Nepatrím tam. Ja nepatrím nikam. Mali ma zabiť v tú noc, keď prišli vojaci. Prečo som prežil, keď toľkí zomreli? Počkaj! Noci sú chladné.
Saša! Boli sme tu prví. No a čo? Vravím, že sme tu boli prví. A ja by si šla! Dosť! Hej, ty! Hneď si odveď to stádo. Mohli ťa zabiť v spore, čo sa ťa netýkal. Keď človek neovláda svoj hnev, nájde spor všade. Otec by ti iste rád poďakoval. Jedine, že máš naponáhlo. A niekam smeruješ. Egypťan. Neviem, kým som. Ale žil si v Egypte. Áno. Nemám rád mestá. Zvlášť tie ich. Sú divné. Chradneš tam. Zošalieš. V meste vravia, že sa to stáva v púšti. Že človek zošalie, ak sa mu tu vôbec podarí prežiť. Prežiť? Máš tu všetko potrebné. Nič navyše, ale to, čo ti treba, hej, stačí len hľadať. 7 dcér. Bral som to ako prekliatie. Čím som si to zaslúžil? No učia sa. Som na ne hrdý. Zvlášť na túto. Že má pri sebe muža, keď ho potrebuje. Ako dnes. Stále na to myslím. Mohlo sa to skončiť zle. No neskončilo. Zachoval si sa ako môj syn. Alebo zať. Hoď aj taký, čo prišiel z púšte. Muž bez minulosti. Alebo ten, čo pred ňou uteká. Thank you.
Geršom. Dávam ti meno Geršom. Znamená cudzinec. Ako ten, ktorého ste prijali do rodiny. Vezmeš to vrece? Poďme. Hou, hou, hou. Tamto je zelená tráva. Len poď. Musí tam byť potok. Ani sa tam nedívaj. To je choréb. Svetá hora. Nemá sa tam chodiť. Je to nebezpečné. Toto je svätá zem. Ja som Boh tvojich otcov, tvojho ľudu, ktorý žije v egyptskom otroctve. Viem o jeho utrpení. Vybral som si ťa, aby si ho vyslobodil a doviedol do zeme, ktorú som prislúbil tvojim praotcom. Nemôžem sa vrátiť do Egypta. Zabil som tam muža. Vrátiš sa tam. Kto som, aby ma počúvali? Aby ma počúval faraón? Ja budem s tebou. Vravíš, že si ich aj môj boh. Aké je tvoje meno? Ja som, ktorý som. Nepočúvnu ma, nebudú veriť, že si so mnou hovoril. Nebudú. Hoď tú palicu na zem. Chyť ho. Neposielaj mňa. Nie som ten, koho potrebuješ. Nedokážem to. Nie. Vyvolil som si teba. Tvoj ľud potrebuje. Musíš ísť. Veď som s ním nikdy nežil. Ale jeho Boh ti to káže, ho? Je to ten istý Boh vrchov? Ja neviem. Keď som sa ho pýtal na meno, dal mi odpoveď, ktorej nerozumiem. Ako by chcel, aby som sa o ňom čosi dozvedel sám. Ďakujem.
O toto som nežiadal. Mohol si odmietnúť. Púšť je dosť veľká. Možno až tak, že by ťa tu nenašiel ani Boh. Nie si spokojný. Mal by si byť. Počúval som. Robím, čo chceš. Hovoril som mnou, tak aj ja s ním. Keď to chcem, mohol by mi tú cestu uľahčiť. Mojžiš? Mojžiš? Syn môj. Privodil som ti ťažkosti. Teraz je podstatné, že si sa vrátil. Už sa nemusíš skrývať. Starý faraón je mŕtvý. Teraz je faraónom Ramzes. Všetko bude ako predtým. Znova budeš princ. To je moja žena. A môj syn. Pôjdu všade so mnou. Do paláca? Nie. Tam nie. Toto je dom Amráma a Jochebed? Býval. A vy ste? Mojžiš. Volám sa Mojžiš. Ja som Mária. Tvoja sestra. Si to naozaj ty? Najprv náš otec. A potom mama. Nezabudla na teba. Tamto sedávala a vedela som, že myslí na to, kde si. A čo je s tebou? Áno.
Bol si jej obľúbencom. Aj keď si tu nebýval a nikdy si nemusel. Prečo si prišiel? Čo tu chceš, Egypťan? Nikto si nemyslí, že hovoril s Bohom, pokiaľ nie je blázon. Hovoril so mnou. Sporil som sa s ním. S Bohom? Vie byť náročný. Občas sa hnevá, je nevypočítateľný. Je všemocný a predsa osloví niekoho, ako som ja, aby konal v jeho mene. Niekedy býva trochu výbušný. Hovoríš o ňom, ako by to bol človek. Pre mňa ním je. Aj keď je mojím Bohom, našim Bohom. Si blázon. Povedal mi, že mi pomôžeš. Ja? Viem, čo si o mne myslíš. Ale Boh chce použiť aj teba. Aj ty si súčasť jeho plánu. Takže Boh dopustí, aby sme celé tie roky žili v otroctve. A potom sa nás rozhodne oslobodiť a osobou, ktorú si na to vyberie, si ty. Spolu s tebou. Ale nepošli ťa sem s armádou, len s barbarskou ženou. Ty chceš viesť vzburu? Ty, ktorý si tu nestrávil ani noc. Každý o tebe vie, že si sa nám otočil chrbtom. Všetkých si nás tu zradil. Viem len, že ma poslal ja som, ktorý som. Ja som, ktorý som. Odkiaľ máš to meno? Boh mi ho povedal. Ale mám o ňom premýšľať. Nájsť jeho skrytý význam. To meno sa nesmie vysloviť. Keď nás Jozef viedol, povedal, že toto sú slová, ktorými sa nám môže Boh odhaliť. Ja som, ktorý som. Nie je vhodný čas. Ľudia nie sú pripravení. Ani keby sme ti verili. To chce roky plánovania a armádu. Myslíš, že Egypťania nás len tak prepustia? Hovoríš o vzbure. Myslíš, že nechceme slobodu? Že o nej nesnívame? Egypťania nám úder vrátia. A my vieme, čo to znamená. A kto ty vlastne si? To je Mojžiš. Zachránil mi život. A mojej žene česť. Je to dobrý muž. A mali by ste ho vypočuť. Možno je dobrý, no nemusíme ho nasledovať do nešťastia. Len preto, že Boh s ním vraj hovoril. Skutočne? Áno, na púšti. Neviem, prečo si ma vybral. Som cudzinec. Neťažilo ma vaše jarmo. Niektorí z vás si aj teraz myslia, že som viac Egypťanom, ale ja viem, čo sa mi tam stalo. Viem, čo Boh chce, aby som spravil. Spolu s Áronom. Sloboď otrokov. Prišli sem ako slobodní ľudia, tak ich prepusť. 400 rokov sme ti dávali svoju prácu aj krv. Teraz nám daj niečo ty. Slobodu. Toto postavil môj ľud. To on vytvoril bohatstvo Egypta. Žiadať za to slobodu nie je priveľa. Stráž!
Máš armádu? Nie. Majú ju varí ostatní otroci? Nemajú. Tak prečo ich mám prepustiť? Pretože si to žiada Boh. A kdeže je ten tvoj Boh? Vidím svojich bohov. Svojich kňazov, ale tvojich nie. Tento Boh je mocnejší než všetci vaši. Naozaj? Boh otrokov je mocnejší než bohovia všetkého tohto? Deti v Egypte predvádzajú takéto triky. Čo sa snažíš dokázať? Tvoj ľud smie obetovať svojim bohom. Tak to dovoľ aj nám. Pusti nás na 3 dni cesty do púšte. A potom čo? Dobrovoľne sa vrátite? Dovtedy si to možno ešte rozmyslíš. To pochybujem. Dosť! Faraón nebude vyjednávať s otrokom. Odveďte ich naspäť, nech pracujú s ostatnými. Otrok ostane otrokom. Aj keď mu jeho boh povie, aby sa vzoprel pánovi. Menelit! Dohliadni, aby zistili, čo znamená otrocká drina. Choď! Si to ty. Aj toto je môj brat. Vidím jedného z našich pánov. Je to môj brat? Je to pravda. Našiel si Boha, ktorého si hľadal. On našiel mňa. A poslal ťa naspäť sem? Robí, čo chce. Zisťujem to. Niekedy s ním nesúhlasím, no on vždy vyhrá. Nad Ramzesom nevyhrá. Aj keď sa to nezdá, je to slabý, neistý muž. No takí sú najhorší, keď na nich útočia. A ty si na ňo zaútočil a verejne si ho ponížil. Nepredpokladám, že brata prehovoríš, aby to nechal tak. Som jeho brat, ty vlastník. Áron je rovnako prudký ako ja. Možno preto si nás Boh vybral, aby sme pracovali spolu. A spolu umreli? Áno, ak na to príde. Nepríde, povedal som ti to. Boh so mnou hovoril a dal mi sľub. Bude to ťažké. Niekedy premýšľam, či neurobil chybu, keď si vyvolil mňa, ale dal mi sľub a neporuší ho. Do práce! Hýbca! Hýbca! Choď.
počúvať. Faraón nariadil, aby sme si na výrobu ťahal sami. Zbierali sa súdne zaberie. Je to práca navyše. Počúvajte. Počúvajte. Vy počujte ho. Počúvajte. Koľký z nás ešte umrú dnes či zajtra tvojou vinou? Počúvajte. Zostanete otrokmi. To chcete. Páčia sa vám reťaze? Chcete, aby vaše ženy a deti žili ako zvieratá? Aby o vás rozhodovali iní? Nie, nechceme zostať otrokmi. Mlčte, tiež opustí. A čo máme robiť? Zabili ho Egypťania. Zabili ho. Zajtra môžu zabiť teba. Pred rokmi sem v noci prišli vojaci a zabili všetkých novonarodených chlapcov. Vtedy ste sa nebránili. Nechcete sa brániť ani teraz. Viníte tých, čo vás chcú zachrániť, aby sa to už nestalo. Lebo ak sa človek narodí do otroctva, to ešte neznamená, že je otrokom. Stáva sa ním, až keď ten údel príjme. Ak chcete byť slobodný, musíte slobodne zmýšľať. Boh ma sem poslal, aby som vás odtiaľto vyviedol. Ako máme vedieť, že hovoril práve s tebou? A čo ti povedal? Moje slová vám nestačia. Tvoje slová nestačili faraónovi. To je podstatné. Odvolávaš to? Ideš prosiť o milosť? Ospravedlniť sa? Dať ti posledné varovanie. Osloboď otrokov. Stráž! Prečo ma posielaš preč? Už ma nemiluješ. Milujem. A svojho syna. Aj jo. Tak prečo musím odísť? Každého žiadam, aby sa vzdal všetkého, čo kedy mal. A ja sa musím niečoho vzdať. Mňa? Geršoma? Kiež by bola iná cesta, ale čaká ma veľa úloh. Udejú sa tu strašné veci. Strašnejšie, ako človek kedy zažil. Nechcem, aby ohrozili tých, čo pre mňa znamenajú najviac. Ja viem, aký je tento Boh mocný. Je mocnejší, ako si dokážeš predstaviť. Je čas. Je to červené bahno z rieky. Pozrime sa na ten div. Vidíš? Stačí. Odnieste to!
Stráž! Pomoc! Pozrite, čo sa to deje! Dokne na dobytok! Ten spor vedieš so mnou. Tvoj boh vedie spor so mnou. Musí preň takto trpieť celý môj ľud. Kým nepočúvneš jeho príkaz, áno. Nech spraví najhoršie, čo vie. Ja sa mu nepoddám. Ani tebe. Rana za ranou pustošila Egypt. Len otrokov žiadna z nich nepostihla. Môj syn, prvorodený. Imrej! Povedal som mu o tebe. Chcem vás oznámiť. Toto je Mojžiš, môj brat. Je to významný muž. Počkaj ma pri bráne. Koľko ešte potrvajú tieto múky? Kým nás neprepustí. Už dávno by ťa zabil. No vie, čo dokáže tvoj boh. Bojí sa jeho moci. Ramzes to môže kedykoľvek ukončiť. Slabý muž je tým najhorším protivníkom. Mýli si tvrdohlavosť so silou. Bojuje aj vtedy, kedy by silný muž vzdal stratenú bitku. Aj ty si tvrdohlavý. Lebo viem, že vyhrám. Náš boh vyhrá. A potom čo? Ramzes nás oslobodí. A čo máme robiť dovtedy? Modliť sa k svojim bohom, aby Ramzes ušetril váš ľud. Býval to aj tvoj ľud. Či nie? Vzdať sa otrokovi? Toto žiadaš od svojho faraóna? Nie! Kto mi to ešte radí? Nebie sa valila skaza a oheň. Faraón a jeho kňazi boli voči tomu bezmocní.
až napokon sa im pred očami zakryla aj tvár samotného boha Ra. Samozrejme, že by nebolo možné, aby mocný Egypt zničil ten muž Mojžiš a jeho boh. Ale sú takí, čo sa toho začínajú báť. Hovoria, že oslobodenie otrokov je len malou cenou za pokoj. Št! Menerit. Môžem sa ešte spoliehať na armádu? Som len vojak. Poviem ti to na rovinu. Chlapi videli, ako ich ženy a deti hladujú. Videli, ako chorejú. Videli, ako strácajú všetko, čo majú, vrátane viery v moc faraóna ochrániť ich. To je rúhanie! Ticho! Radšej by oslobodili otrokov, než stratili, čo majú. Ja som faraón. Hľadia na mňa stáročia. Ja som Boh. Ja som Boh. Budem stáť pevne. So mnou nepohnete. Nedovolím, aby sme prišli po všetko, čo ja a môj syn máme. Faraón, faraón! Pred rokmi mal predošlý faraón víziu o egyptskom princovi, ktorý bude pre kráľovstvo hrozbou. Mojžiš predsa nie je egyptský princ, je to otrok. Nie, nie je to otrok. Je to môj syn. Našla som ho v rieke. A vychovala som ho. Ako vlastné dieťa. Ako egyptského princa. Faraónovi som povedal, že tento egyptský princ zvrhne oboch, koňa i jasa. Choď von! Vyvedte ho! Von! Berte ho preč! Len muži. Nie. Aj ženy a deti. Ženy, ale deti nie. Všetci, každý. Starí, mladí, všetci tvoji otroci. No stáda a čriedy nie. Áno. Nie. Nenecháme tu nič, čo je naše. O tom nerozhoduješ ty. Nie. Ale Boh áno. A on hovorí skrze mňa. Ja som faraón. Ja som Mojžiš. Som ochotný rokovať. Ale ja nie som. Stráž! Ja som slnko, mesiac, Níl. Ja vládnem tejto ríši a vládnem v živote po smrti. Ak tento muž ešte vstúpi do paláca, tak ho zabite.
na mieste. Sloboda je blízko. Veľmi blízko. Náš Boh nás doviedol až sem. Čaká nás už len krátka cesta. Toto sú posledné chvíle v koži otrokov. Zapamätajte si ich. Povedzte svojim deťom, nech povedia svojim deťom, aké trpké bolo otroctvo. Nesmieme naň zabudnúť. Môžeme ísť. Áno. Áno! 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 Pripravte sa na cestu. Opekajte meso. Pečte chlieb. Jedzte ho s horkými bylinami, ktoré jediné boli našim korením. Buďte pripravení kedykoľvek odísť. Pomažte krvou baránka, vera je svojho domu. Nezabudnite na to. Všetky dvere musia mať tento znak. Ochráni vás. A potom čakajte. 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 Mojžiš, brat môj! Menerit! Zahynul aj môj syn. Smútim s tebou. Smútiš? Si za to zodpovedný? Nie, to Boh. Ty si to chcel. Ramzes ti teraz dá slobodu. Tvoj Boh vyhral. Ale podľa mňa je tvoj Boh veľmi krutý. Pred rokmi poslal faraón vojakov, aby zabili naše deti. No ja som tam medzi nimi nebol. Môj syn tam nebol. Prečo sme za to trestaní? Robím, čo mi káže Boh.
Keby ti kázal zabiť ma, urobil by si to? Urobil? Muži a ženy a deti. Áno. So všetkými stádami a čriedami. Áno. Predtým, ako odídu, im ich egyptskí páni a panie dajú zlato a striebro. Nie. Ako odmenu, ktorá im patrí za 400 rokov práce. Áno. Menherit ťa nechce vidieť. Stále smúti za synom. Za mojim vnukom. Nemôžem predstierať, že tomu rozumiem. Niekedy mám pocit, že už neviem, kto si. Asi som to nevedela nikdy. Viem len, že ťa milujem. A ty si mojim synom. A nikdy ťa neprestanem ľúbiť. Uvidím ťa ešte. Dovolí mi tvoj Boh vidieť ťa. Je čas! Odchádzame! Rýchlo, ponáhľajte sa! Je čas! Poďme! Odchádzame! Rýchlo, rýchlo, rýchlo! Odchádzame! Priviedol si nás sem. Potom nás Egypťania zradili. Teraz tvoj ľud povediem, kam sa bude dať. Na púšť. Čo to robí? To sa nesmieš! Nesmieš! Sme z jeho rodu, nie z egyptského. Patrí k nám! Nie sme v bezpečí. Stále si to môže rozmyslieť. Kam máme ísť, Mojžiš? Kadiaľ? Do zasľúbenej zeme? Kde je?
Ako sa tam ide? Ako dlho to potrvá? Ako dovtedy prežijeme? Chlapček môj. Nie. Tiež si stratil syna. Už vieme, čo je Mojžiš zač. Brat? Kto si ty?
vodci nás do pasce. Čo si to za vodcu? Všetkých nás zabijú. Ticho! Mojžiš. Poznáš môj hlas? Áno. Vieš, kto som? Áno. Veríš mi? Áno. Ostatných.
otroci! Nie sú ozbrojení! Na nich! Pozbierajú všetky zbrane. Ešte sa nám môžu zísť. A čo teraz? Neviem.
Tak kam pôjdeme? Potrebujeme vodu. Musíme nájsť prameň. Ale čo potom? Nájdeme ďalší. Aj nejaké jedlo, keď dôjde chlieb. Čo s nami bude teraz? Keď sme už voľní. Počkáme, kým nám Boh povie, kedy ísť do zasľúbenej zeme. Čo to robíš? Idem nájsť pasienok, vodu a potravu pre svoju rodinu. Tak to sám? Prečo nie? Nie. Zostaneme spolu. Lebo si to povedal? Lebo Boh má s nami plány. Tam za vami leží Egypt. Tam sa vrátiť nemôžeme. Musíme ísť púšťou. Chleba máme dosť na mnoho dní, no vody len na pár. Nemáme stany. Nič, čo by nás ochránilo pred chladom noci. Nikto z nás nevie, ako žiť v púšti. Väčšina z vás sa jej bojí. Tiež som sa bál, keď som sem prvý raz prišiel. Naučil som sa v nej žiť. Aj vy sa naučíte. Abraham bol nomádom. Rovnako aj Izák a Jakob. Púšť máme v krvi. Je pre nás domovom viac než pre iných. Tak sa títo vyslobodení otroci vydali na azda najveľkolepejšiu výpravu v dejinách ľudstva. Pod vedením muža, o ktorom mnohí pochybovali, či je vôbec jedným z nich, smerovali krok za krokom ďalej do neznáma. Chceš, aby kvôli tebe prišiel o život? To ty riskuješ jeho život. Životy nás všetkých. Čo chceš robiť? Vrátiť sa do Egypta? A byť znova otrokom? Cez deň sa škvaríme na slnku. V noci mrzneme. Koľko nás ostane, kým budeš vedieť, kam nás to vedieš? Nikto sa nemusí škvariť či mrznúť, no musia pracovať. Otroci vždy mali pánov, na ktorých sa spoliehali. Budú skláňať chrbty, len nech im na ne majitelia dajú zo pár handier. Nech im hodia pár odrobiniek a povedia, čo majú robiť. Ja už nechcem byť nikdy znova otrokom! Tak sa správaj ako slobodný muž. Postaraj sa o seba a neopováž sa zobrať si to, čo ti nepatrí. Ešte nie. Právom pochybujú. Doviedol som ich sem, no neviem, kam ísť. Povieš mi to? Ako chceš, mám na to prísť znova sám? Možno už ľutuješ, že si si vybral mňa. Nie som dosť múdry, ani statočný, ani silný. Ak je to pravda, ja sa s tým zmierim. Som, ktorý som. Čo to znamená? Prečo mi dávaš rébusy? Čo chceš, aby som za tým videl? Tvoj brat je pozoruhodný muž. Taký pozoruhodný ako ty. Hovorí k nemu Boh. A on hovorí k Bohu. Myslím tvojho druhého brata.
Ten muž, Mojžiš, si príde z púšte a tvrdí, že Boh si ho vyvolil a Áron ho slepo nasleduje bez otázok, tak ako ty. Taká láska a oddanosť, také obetovanie sa kvôli niekomu inému, to je vzácne medzi súrodencami. Neveríte, že sa zhovára s Bohom? Verím, že on tomu verí. A že sa Boh zhovára s ním? On iste verí aj tomu. Aj ty si chcela, aby ti dal slovo. Tu nejde o jeho slovo. Videli sme, ako skrze neho koná Boh. Nebol po jeho boku Áron? Neviedla si ľudí cez more ty? Boh hovoril s ním. Nie so mnou. Ani s Áronom. Možno sa o to snaží. Ibaže ty ho nepočuješ, pretože ťa Mojžiš presvedčil, tak ako nás všetkých, že on je vyvolený. Ale veď je. Vieme to všetci. Či nie? Vieme, že on to tvrdí. Nôž je možno rýchlejší, no jed je istejší. A najistejší jed je žiarlivosť. Zahynieme tu, taká dlhá cesta, na čo? Nemôžeme ju piť. Je v nej jed. Prečo nám to robíš? Slúbil si nám Povedal si, že tu bude voda. Potrebujeme vodu a jedlo. Od hladu a smedu sme mohli umrieť aj v Egypte. Takmer sa to stalo. Prosili ste Boha o záchranu a on nás doviedol sem. Aby sme aj tak umreli. Myslíš si, že to chce? To ja neviem. Viem len, že moje deti sú na tom teraz horšie, ako boli v Egypte. Tam mali aspoň vodu na pitie. Aj tu majú vodu. Je to jed! Mojžiš pozná púšť. Dovedie nás k sladkej vode. Ďalší prameň. Ako je ten ďaleko? Dní? Týždne? Tak dlho nemôžeme vydržať. Pite túto vodu. Ako? Mojžiša nežiadaj o odpustenie. Pros Boha. Urážaš ho, keď neveríš Mojžišovi. Je to tak, sestra? Áno. Tamto, aha! Pozrite! Čo sa stalo? Čo je? To je Sikima, jeho rodina! Preboha, nie! Preboha! Mojžiš, poď sem. Kto by bol niečoho takého schopný? Amalékovia. O každý prameň,
každý datľovník, každé vyschnuté koryto rieky sa odpradávna zvádzali boje. Aj my budeme musieť bojovať o každý kúsok Božej zeme. Prečo to chcel spraviť? Opustiť kmeň, žiť na vlastnú pesť. Možno, že nemal dôveru v to, kam ho vedú. Alebo k vodcovi. Nemusíš sa obávať len hrozí v zvonku. Nepriateľov máš aj tu. Budem ťa strážiť. Mám Arona. Možno. No medzi bratmi často dochádza k sporom. Každý deň, koľko potrebujete. Ani viac, ani menej. Sláva Bohu! Bari som nepovedal, že vám pošle každý deň všetko potrebné. Ak si jedlo odkladáš, znamená to, že mu nedôveruješ. Verte v neho. To je podstatné. Ak budete veriť, postará sa o nás. A už nebudeme vedieť, čo je hlad. Alebo smet. Teraz ti už budú veriť. Nie som si istý. O pár dní sa budú sťažovať, že sa musia po jedlo skláňať. Musíš čosi vidieť. Poď. Amalekovia. Toto nemôže pokračovať. Musíme náš ľud chrániť. Tomuto a týmto dvom. Nemám vojenský výcvik.
A ani Áron. Musíme sa však naučiť bojovať. My všetci. Nás Boh rozdelil moria. Urobil to, lebo sme v neho verili. Poslal nám obživu a vodu, keď sme trpeli smedom a hladom. Ak budeme bojovať, pomyslí si, že sme vieru stratili. Ako sa voláš? Jozua. Boh za nás nezvedie všetky boje, Jozua. Kiež by mohol, bolo by to jednoduchšie. Toto však musíme zvládnuť sami. No zapojiť sa musí každý. Keď príde čas, Boh nám pomôže. Brániť mu v tom bude pre ňoho urážkou. Bol raz muž, ktorému hrozilo, že mu zaplaví dom. Keď odchádzal jeho sused, volal ho. Nie, povedal. Ja čakám na Božiu pomoc. Voda začala stúpať. Zakričal na neho muž na ťave. Naskoč, povedal, zachráň sa. Nie, ja čakám na Božiu pomoc. Voda stúpla až po strechu. Okolo sa plavil muž na loďke. Odmietol do nej nastúpiť. Ja čakám na Božiu pomoc. Utopil sa. Keď sa stretol tvárou v tvár s Bohom, bol veľmi nahnevaný. Prečo si ma nezachránil? Spýtal sa. Boh povedal, poslal som ti suseda, poslal som ti ťavu a poslal som ti loďku. Čo viac si ešte čakal? Robím, čo si nám kázal. Verím v Boha. Neurazím ho bojom. Uraziť ho tým, že chrániš seba a svoj ľud. Nechaj ho. On stále zmýšľa ako otrok. Keď niekto zaútočí na otroka, ten bude kričať a prosiť, prosím, už ma neudieraj. Bude zalamovať rukami a skloní hlavu, aj keby ho mali ubiť na smrť. Slobodný muž, ktorý je hrdý, hrdý na seba samého, na svoju rodinu a na svoj ľud, povie, dotkni sa ma, si mŕtvý. Myslím, že nakoniec teba predsa len bude bojovník. Sú pripravení. Áno, sú. Najprv na Amálekova, potom na teba. Ty ich nemôžeš viesť do boja. Ani ty. Ale viem, kto by mohol.
Osadu dobre bránia. A ich vojsko priamo neporazíme. Musíme si položiť otázku. Ako nás vnímajú? Za čo nás pokladajú? Za otrokov, ktorí nevedia a nechcú bojovať. Presne tak. A čo od nás chcú? Chcú nám vziať stáda. Mužov zabiť a ženy si vziať do otroctva. A my to použijeme proti ním. Dnes sa neudejú žiadne zázraky. Dnes nás Boh skúša. Ak chceme, aby sa rozostúpilo more či pukla skala, musíme to zvládnuť sami. S týmto! Je zvláštne držať to v ruke však. Vyše 400 rokov sme mali zakázané vlastniť zbrane. Nesmeli sme sa brániť, keď na nás niekto útočil. To všetko sa dneškom zmení. Teraz ste to vy, kto bude konať zázraky. Jozua vás v bitke povedie, ako vy ani on ešte v žiadnej bitke nebojoval. Amálekovia však bojujú o korisť a otrokov. My bojujeme za právo žiť ako slobodní ľudia. Naša pohnútka je vznešenejšia. A náš Boh je s nami. Daj nám meč. Máme dosť vojakov. Je pre ne. Jeden meč nezničí armádu Amalékov. Nie. No zaistie, aby nás nedostali živé. Nebudeme ich neviestkami. Naše deti nebudú ich otrokmi. Počkaj! Tam sú! Á, pozrite! Tam sú! O, už dáš padám, poďme! Thank you.
Zložili sme skúšku. Koľko podobných skúšok nám ešte pripravíš? Dnes sme bojovali a vyhrali. Musíme ďalej bojovať a vyhrávať, aby si zistil, či sme ťa hodní. V koľkých bitkách budeme ešte musieť bojovať, aby sme to dokázali? Vyhrali sme. Doviedol nás k víťazstvu. No, s Áronom po boku. Mojžiš povedal, že tu sa proti ním postavíme. Hej. Za akú cenu? Koľko takých víťazstiev si môžeme dovoliť? Podviedla som manžela. A ja manželku. Stať! Stojte! Stojte! Odlož tú smiešnú hračku. Pravím ti, stoj! Hľadám muža menom Mojžiš. Cipora!
Počul som o Mojžišovi, čo porazil faraóna a jeho vojsko. Svoj ľud vyviedol na púšť. Pustil sa do boja s Amalékmi. Pobil ich. Spálil im dedinu. To si bol ty. Ten Mojžiš, čo sa oženil s Cipórou, dcérou Jetrovou, ktorá zdá sa, chce na mňa zabudnúť. Zajali ste ich ako otrokov? Nie. Á, škoda. Jedine na to by boli dobrí. Ako si to dokázal? To ten tvoj boh? Ten, čo s tebou hovoril? Za to všetko vďačíme jemu. Hovoril s tebou v horách však. Potom bol v Egypte a teraz je aj na púšti? Áno. Berieš ho za sebou? Skôr je to tak, že je po celý čas s nami. Ako? To neviem. Je to boh vrchov. Boh otrokov aj boh slobodných. A boh púšte. Zdá sa, že je všade. Stále s tebou hovorí. Niekedy mám pocit, že ho počujem. No myslím, že chce, aby som na všetko prišiel sám, ak to zvládnem. Ale stále je tu. Sleduje. Počúva. Naznačuje mi, že ak ho znova budem veľmi potrebovať, bude tu. S kým chceš teraz bojovať? S filištíncami? Zaslúžia si to, čo Amalékovia. Dúfam, že už nebudeme bojovať. Ale pochybujem, že sa mi to splní. Kam smerujete? Kam ich to vedieš? Do zeme, ktorú im Boh slúbil. Ale predtým od nás niečo čaká. Odo mňa. Súvisí to s púšťou. S niečím, čo tu máme nájsť. A nájdeš to, keď nevieš, čo to je. Keď si k nám prišiel, nebol si dobrý pastier. Musel si sa to naučiť. No učil si sa dobre. Aký je ten život ťa? Keď si k nám prišiel, nebol si dobrý pastier. Ovce nerobia vždy to, čo im povieš. Niekedy ťa kopnú. Ale nemajú nikoho iného. Krmiš ich. Staráš sa o ne. Ochraňuješ ich aj pred vlkmi. Ale ovce sa toľko nesťažujú. Nespochybňujú každé tvoje rozhodnutie. Nestroja proti tebe úklady. Mám niekoho, kto ma chráni. Je jediný, komu môžem veriť, okrem brata a sestry. Nie. Nikomu nesmieš veriť. Položil by za mňa život. Dnes možno áno. Ale čo zajtra? Všetko sa mení. Na rodinu sa môžem spoľahnúť. Učil som ťa byť pastierom. Neučil som ťa tu prežiť. Počúvaj ma. Keď stojíš pred svorkou, čo vidia? To je chrbát. Je z neho široký a lákavý terč. Nikomu nemôžeš veriť. Nikomu na svete. Nemal by si veriť ani mne. Ani len tebe. No. Možno mne, hej. Pochopil si? Ešte nie si v cieli. Aj keď si to tak veľmi želáš. Čaká ťa dlhá cesta. Máš sa čo učiť. Stále si myslíš, že na teba chce zabudnúť. Podľa mňa to vôbec nechce. Takže si to ty. Ten Mojžiš, ktorého meno je známe po celej púšti. Ty. Ako si sa zatiaľ mávala?
Odkedy si ma poslal preč? To sú tvoji synovia. Sú vo veku, kedy sa pýtajú, kto je ich otcom. Čo im mám povedať? Že nie sú iba synmi pastiera, ale aj bojovníka a vodcu. Že odteraz budeme spolu. Aj Ikru to unášal prúd života. Presne ako teba. Nechceš ich priviesť k brehu? Povedať im, ako ich ľúbiš. Ja nie som kráľ. Som len pastier. Toto je moje stádo. Nemôžem ho opustiť. Zostaneme s tebou. Zober nás so sebou. Nemôžem. Toto mi zaberá každú chvíľu, čo mám. Každú nočnú i dennú hodinu môjho života. Čo ti je? To nič. Neboj sa. Neboj sa. Ak moju mamu rozplačeš, zabijem ťa. To je môj syn Geršom. Jeho otec je ďaleko preč. Je na ceste, z ktorej sa už asi nikdy nevráti. Šiel s nami, aby chlapci mali otca a ona, aby mala muža a ja, aby som mal nezabudni, nikomu never, nikomu. Prečo ťa Boh trestá? Vzal ti brata Menerita. Núti ťa opustiť Jetra, ktorý ti je ako otec. A opustiť aj mňa. A tvojich synov. Čo viac ti ešte môže vziať? A stojí to, čo hľadáš za to? Zostať nič. Iní ľudia môžu mať ženy a deti, otcov a matky, no ja nie, lebo si si ma vyvolil na čo? Aby som trpel? Aby som bol sám? Ber si to. Ber si všetko. Chceš, aby som bol nahý? Chceš, aby mi nezostalo nič okrem toho, toho bremena, tej zodpovednosti, keď mi ani len nepovieš, kam ich mám viesť a ako dlho to potrvá. Tak, nájdi si iného, ja o to nestojím. Nechcem byť vyvolený, chcem žiť tak, ako všetci ostatní. Chcem. Chcem svoje deti. Aspoň ku mne prehovor. Daj mi odpoveď, daj mi znamenie, že si tu. Mojžiš. Mojžiš!
Čo ti je? Zablúdil si? Modlil som sa a hovoril s Bohom. Vyschol prameň. Musíš nám povedať, kam ísť. Isté. Potrebujeme loj na sviečky, no kým sme na ceste, nemôžeme ich vyrobiť. A potrebujeme viac dreva na ohne. A včera sa k ovciam dostali vlky. Zaplatil som ti, tu sú svedkovia. Nie, nie, podplatil si. Podplatil. Prestaň, prestaň. Moja dcera s ním čaká dieťa. Nech sa s ňou ožení. Je to lož, nič som s ňou nemal. Klamár, klame. Hlúposť. Vyhlásil sa za nášho vodcu, potom aj za veliteľa. A teraz je aj našim sudcom. Manžel ma znova zbil. Povedz mu, nech prestane. Moja žena! Ach, nie, prosím! Pravím ti, pusť ju! Nie! Nie! Prestaňte, prosím, prosím! Prosím, nebíte sa, prosím, prestaňte! Nie! Nie! Čo sme to urobili? Krajina Filištíncov leží tamto. Nie sme dosť silní, aby sme ich porazili. Radšej pôjdeme tadiaľ. To postavili Filištínci? Nie. To je chrám egyptskej základne. Ako to vieš? Býval som egyptský princ. Faraón Achnatov tvrdil, že nie je jeden boh pre Egypt a ďalší pre iné národy. Museli ho dobiť Filištínci. Nie. Zničili ho samotní Egypťania. Ak má mať idea Boha nejaký význam, musí vraj byť len jeden všemohúci Boh. Ale ak ľudia začnú spochybňovať všetko to, čo ich učili už od počiatku vekov, nezostalo by nič, čo by napokon nemohli spochybniť. Vôbec nič. Jeden Boh. To je absurdná predstava. Oveľa lepšia je, ak je na svete toľko bohov, koľko je ľudí. Aspoň máme my, kňazi, postarané o prácu. Keby bol len jeden boh. Keby on stvoril svet, slnko, mesiac a hviezdy, tak potom by bol všade, nie? Bol by to boh púšte a miest, aj vrchov. Bol by vo vetre i v ohni, aj v tvojom srdci. Nebolo by treba uctievať jeho sochy, pretože by bol všade. A
Mohol by si s ním ostať v spojení, a keby si sa ho spýtal na meno, tak to by odpovedal. On nepotrebuje meno, on skrátka je. On je, ktorý je. Jeden Boh, nie jeden medzi mnohými. Jeden. Jediný. Kde si? Máme málo nepriateľov, že vraždíme vlastných? Je to tak? Až sem to zašlo? Doviedol som ich tak ďaleko, len aby sa navzájom pozabíjali. My sme ich sem doviedli. Aj Áron, aj ja. Prepáč, áno, iste. Bez vás dvoch. Tak. Čo teraz? Nájdeme vraha a potrestáme ho. Pred celým kmeňom. Súhlasíš? Iba to zabráni aj ďalším, aby svoje spory neriešili násilím. Viem, kto ho zabil. Dám vám meno vraha. Eliezer ho prichytil, ako mu chce vziať jahňatá. Bili sa. Prisahal mu pomstu. Áno, bili sme sa. Povedal som aj, že ho zabijem, no nespravil som to, prisahám. Má niekto dôkaz, že ho zabil? Dôkaz, že ukryl telo? Nie, ale... Tak ho pusti. Nie. Povedal nie. Som. Treba ho potrestať. Máš ho pustiť. Nech ho potrestá. Nepotrestám muža bez dôkazu. Tak ho daj nám. Nie sme zberba, čo nepremýšľa. Sme kmeň. Sme ľudia, národ. Ešte to neviete? Nejdeme slepo za pomstou. Hľadáme spravodlivosť. Aká to bude spravodlivosť, keď pustíme vraha? Má pravdu. Čo je to za spravodlivosť? To nie je spravodlivé. Pýtam sa zas. Má niekto z vás dôkaz? Nikto? Pusti ho. Videl som ich spolu. Potrestaj ho. Mojžiš, potrestaj ho. Ale nemáme dôkazy. Hádali sa. Tam, kde sa našlo telo. Je vinný! Je vinný! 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 Je naozaj vinný! Smrť za smrť! Viete, že som to neurobil. Viete, že nie, prosím. Nie, nie, ja som to nebol! Čo je, Mojžiš? Bojíš sa urobiť rozhodnutie? Čo si to za vodcu? Nie, to nie je správne. Krv za krv, inej možnosti nie je. Nemám pravdu? Staneme sa tiež vrahmi? Dopustíme sa zločinu? Ty si sa rozhodla, daj to právo aj jej. Nie. Prosím. Nie. Ešte nie. Mojžiš, ešte nie. On musí umrieť. Nemáš na výber. Poď so mnou.
Raz som niekoho zabil. Potom som ukryl telo. Tela neostávajú ukryté na dlho. Aj keď ich nikto nenájde, vracajú sa v noci k tomu, kto ich pripravil o život. Už nikdy si to neodpustím. Aj keď som mal na to dobrý dôvod. Niekedy si myslím, že Boh ma práve za to necháva pykať. A ty? Chodí k tebe v noci duch? Má v očiach otázku. Čo ti dalo právo vziať mi život, ktorý do mňa vdýchol Boh? Chcel som ti len slúžiť. Ty. Bal som sa tvojho hnevu. Čo si o mne pomyslíš? Keď zistíš, aký som slabý. Toho muža v Egypte som zabil kvôli tebe. Aby som ochránil teba a tvoju ženu. Ja viem. A ďalší muž zomrel, lebo si sa ty rozhodol spať s jeho manželkou. Moji nepriatelia čakajú na každú známku slabosti. Čakajú, že omilostím tých, ktorí sú mi blízki, a potom zaútočia. Ak zlyhám, to všetko bolo na nič. Ušetri aspoň ju. Ako to môžem urobiť a zachovať ľudí jednotný? Chcú, aby ste boli obaja príkladne potrestaní. Môžeš mi odpustiť? Iba Boh môže odpustiť. Ale chápeš, že som to urobil zo strachu a hnevu? Chápem to lepšie, ako by mohol ktokoľvek iný na svete. Berte ho. Prečo mi neodpovedáš? Už ti na tom nezáleží! Povedz mi niečo! Ja som Mojžiš! Mojžiš! Ja...
Daj mi zákony, ktoré ich mám naučiť. Zákony, podľa ktorých máme žiť, ale nech pochádzajú od teba, nie odo mňa. Prosím, povedz mi niečo. Mojžiš. Stojte! Stojte! Mojžiš. Poď ku mne. Poď si po odpovede, ktoré si tak dlho hľadal. Chcel som, aby si ich priviedol sem. Počúvaj môj hlas. Znova ku mne prehovoril Boh. Uzavrie s nami zmluvu. Namiesto otrokov a ľudí bez domova z nás bude národ kňazov a svätcov. Vyvolený národ. Ak príjmeme jeho zákony a nebudeme mať iného Boha okrem neho, povieme mu áno! Áno! Žiadali ste spravodlivosť a ja som sa ju snažil nájsť tu a nie tam. Prijímate Božiu zmluvu, aj keď viete, aký hrozný bude jeho hnev, ak ju porušíte. Áno! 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 Ty, brat môj, budeš prvým kňazom tejto zmluvy s Bohom, ak to prijímaš. Prijímaš? Áno! Áno! Ako dlho máme čakať? Je čas. Azda sme Mojžišovi podaní! Teraz je on náš faraón! Bez jeho povolenia nesmieme urobiť ani krok! Ten Boh je možno Mojžišov, ale to neznamená, že je náš. Prehovoril ten Boh niekomu z nás? Videl ho niekto z nás? Zložili sme sľub. Áno. Ale nebolo to dobrovoľne.
Nútil nás k súhlasu. Toho boha nikto z nás nevidel. Nie je náš. Nútil nás! Vyhrali bitku. Dve bitky. Porazili Egypťanov a potom Amalékov. Nemali by oslavovať. Mojžiš sa správa tak, ako by to, že sme vyvoleným národom, bolo prekliatím. Prečo neoslavujeme? Nezaslúžime si to? Musíme počkať. Milujem nášho brata. Ale niekedy, keď na teba hľadí, dokonca i na teba vidí muža, ktorý je srdcom stále otrok. Prenechal mi vedenie. No tak sa ho teda ujmi. Tým je preč, ja som vodcom. Tak nás veď. Chcú znamenie. Symbol. Niečo, čo im pripomenie, že sú Boží národ. Slovo! Zajtra prinesieme obety tomu, ktorý je. Mali sme zmluvu s Bohom. Dali sme mu sľub. Prisahali sme, že nebudeme mať iného Boha. Prečo, Áron? Prečo? Prečo si to urobil? Ľudia mali strach. Postavili si modlu. Nechal si ich. Keď sú vyvolení, aby boli príkladom pre svet. Keď si vybral teba za svojho kňaza, pristal si! Pristal si! Dal si slovo! Ty už viac nie si našim vodcom.
Tvoja cesta je priťažká. Nemôžeme uctievať Boha, ktorého nevidíme. Ktorý sa pred nami skrýva. Až príliš si potrpí na pravidlá. Žiada priveľa. Prečo si nemôžeme zvoliť vlastné pravidlá? Zdá sa vám 10 pravidiel priveľa? Nie sú to naše pravidlá. Aj keby vám ich nedal Boh, potrebujete ich k životu. Nechceme tvojho Boha, nechceme tvoje pravidlá. To nie sú naše pravidlá. Kto zostane pri Bohu? Kto zostane pri Bohu? A kto zostane s týmto? Ja som s tebou. Ja tiež. Brat môj. Brat môj. Sestra. Robíme so zajatcami. Bez milosti. Všetkých ich zabite. Je to Božia vôľa. Vieš, že som to musel urobiť, inak by nás Boh všetkých potrestal. Odpustí nám, odpustí nám. Ak nám neodpustí, môže zabiť aj mňa. Môže zabiť aj mňa. Mojžiš. Veď svoj ľud a choď. Nedodržal slovo. Obnovíte svoj sľub Bohu? Áno! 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 Budete žiť podľa jeho zákonov? Áno! Ste si istí? Áno! Ste si istí? Áno! Počul si to? Pravia áno! Znova pravia áno! Mám pre nich zem. Krajinu oplývajúcu mliekom a medom. No musia tam ísť bezo mňa. Nie. Vravím áno. Ja nie! Potrebujú ťa! Ja ťa potrebujem! Potrebujú zákon, ktorý si im dal! Zabij ma. Zabij ma!
Zabij ma! Poď ku mne, Mojžiš. Napísal slová svojho zákona do kameňa, aby sme ho mali na veky. Nebudeš mať iných bohov okrem neho jediného. Neurobíš si podobizeň Boha. Nebudeš brať jeho meno nadarmo. Každý siedmy deň budeš svetiť len jemu. Budeš si ctiť svojho otca i matku svoju. Nezabiješ. Nespácháš cudzoložstvo a nepokradneš. Nebudeš krivo svedčiť. Nepožiadaš dom. Videl som ich spolu. Blížneho svojho. Ani nič, čo je jeho. Neprijímajte tieto zákony bez rozmyslu. Videli ste Božiu moc. Ak poviete áno a zlyháte, nepotrestá len vás. Potrestá vaše deti a deti vašich detí. Ideme. Do zeme, ktorú nám slúbil Boh. Ako dlho to potrvá? Kým nebudeme pripravení. Túto utrápenú skupinu bývalých otrokov teraz čakalo 40 rokov bojov, nebezpečenstiev a útrap na ceste k tomu, aby sa z nich stal národ. Aj keď Boh nenechal Mojžiša vstúpiť do zasľúbenej zeme, dovolil mu uvidieť ju ešte pred smrťou. Pochovali ho pred jej hranicami. Jeho hrob ostane navždy neznámy. V slovenskom znení účinkovali Michal Hudák, Miroslav Kolbašský, Ivan Krúpa, Katarína Raševová, Jozef Úradník, Peter Himič, Peter Čižmár, Peter Rašev, Alena Ďuránová a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali asistentka réžie Tamara Čopová, zvukový majster Zoltán Litaši, preklad Viktória Méderová, dialógy Elena Grohová, dramaturgia Katarína Čižmáriková, produkcia Viera Méderová, réžia slovenského znenia Emil Spišák. Vyrobila Slovenská televízia 2006.